Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok je nielen úspešný projekt, ktorý funguje už tretím rokom, ale aj možnosť stať sa neznámym anielom pre seniorov z domovov, ktorým dary vyčaria úsmev na tvári. Krabičky naplnené láskou, teda rôznymi vecami, zahrajú aj darcu, aj obdarovaného. Kontaktných osôb je v šalianskom regióne niekoľko. Na začiatku celého darovacieho kolotoča je ich úlohou skontrolovať obsah krabice. Preto sú vlastne otvárateľné, či je obsah v poriadku, či tam nie je niečo nebezpečné, horľavé, či to vlastne je pre toho detka alebo babku vhodné. Niečo sladké, slané, teplé, mäkké, voňavé, pre zábavu či zo srdca. Krabice by mali obsahovať z každého trošku. Pre mnohých ľudí maličkosti však vyčarujú úsmev na tvári seniorov v lokálnych domovoch a spríjemnia im vianočné chvíle. Malo by tam byť niečo také užitočné, ako napríklad sprchový gel, krém na ruky, krém na nohy alebo telový krém, ktoré potrebujú nejaký dielko, uteráčik maličký alebo nejaké vreckovky. Určite nie sú povolené sviečky. S tým máme každý rok tak troška problém, že naozaj v každom balíku jedna sviečka je. Viem, že to je také vianočné, pekné, ale problém je v tom, že by mohol vzniknúť požiar. Rovnako sa medzi nevhodné darčeky považujú rôzne ostré predmety, ale aj výživové doplnky. Zariadenia, teda domovy seniorov, sa do projektu ešte stále zapájajú. Postarať sa o to, aby bola každá babička či deduško obdarovaný, je úlohou lokálneho koordinátora. Tie kontaktné osoby pridelujem im jednotlivé zariadenia, potom pridelujem aj školy k týmto kontaktným osobám. Nemôžu to napriamo už dávať do zariadení a preto musí mať každá táto škola kontaktnú osobu. Deti napríklad vyrábajú v rámci školy, keď tvoria krabičky, tak vlastnoručne vyrobené snehuliačkov, anielikov, rôzne postavičky. Kontaktných osôb v Nitrianskom kraji je 34 a škôl sa do projektu zatiaľ zapojilo niečo cez 40. Pre celé Slovensko je v rámci zbierky potrebných 32 tisíc krabičiek naplnených láskou. A momentálne je vyzbieraných 15 tisíc. A kvôli tomu táto zbierka je predĺžená do 6.12., čiže nebude sa zbierať len do 4.12., ako bolo predpokladané, ale už do 6.12. sa môže zbierať. Predĺžený je tento termín. Pokiaľ by ste seniorov z domovou chceli potešiť aj vy, zoznam kontaktných osôb nájdete na webe koľkolásky.sk. Michaela Matušková, Televízia Krea.